Ani upršané počasie neodradilo priaznivcov poľnohospodárstva, farmárov a fanúšikov inovatívneho a proekologického poľnohospodárstva, súčasníca 3. ročníka Dňa poľa v nádhernom prostredí pod Tatrami vo Vašci na biofarme Kriváň. Na jeho počiatku bola motivácia vybudovať pevnú spoluprácu so zavádzaním inovácií pre poľnohospodárov. Dni poľa vo Vašci sa tak stali miestom, kde sa farmári každoročne stretávajú a diskutujú o svojej práci a problémoch, ktoré s ňou súvisia. Vieme, že pre poľnohospodárov je dôležité, aby nielen to, čo robia, je fajn, ale aby to robili lepšie, aby to malo aj pre nich nejaký ekonomický benefit. Preto robíme toto podujatie. Zaoberáme sa tu pôdnou sondou, kde vlastne zistujeme pôdny profil a potom sú tu ukážky techniky a ďalej tu máme veľmi pekný edukačný stan, čo sa týka vapnenia pôd. Je to téma, o ktorej sa nerozprávalo, ale je vlastne momentálne pre farmárov najlepším, najlasnejším riešením, aby mali lepšie výsledky. Na 3. ročníku Dní poľa sa podielali spoločnosť Hriadeľ, ktorá predstavila najnovšie technologické novinky na spracovanie pôdy, sejbu značky Horš a komplexné riešenie zelenej žatvy. Spoločnosť Organix, ktorá prezentovala produkty na zefektívnenie a ekologizáciu výroby. Spoločnosť Agricon s inováciami a novinkami pre realizáciu a zavedenie precízneho poľnohospodárstva. Spoločnosť Kalmit, ktorá prezentovala význam a nedocenený potenciál pôdneho vápnenia. Spoločnosť DLF prispela ukážkou viacročného pokusu so zmesami, ktorých výhody bolo možné vidieť priamo v praxi na poli. Skutočne aj to presné poľnohospodárstvo práve do tej ekológie patrí a patrí aj do týchto regiónov, pretože pôda je základným intenzifikačným faktorom výroby. A sme strašne radi, že tento rok sme opäť mohli prísť a ukázať tým ľuďom, že skutočne to poľnohospodárstvo je o pôde a tej pôde sa treba naozaj venovať a treba ju poznať. Určitú časť venujeme špecializácii pre poľnohospodárstvo, venujeme sa vápneniu pôd a plus sa za posledné obdobie venujeme živočíšnej výrobe, a to hygiene v maštaliach, hlavne pri chove dojníc a samozrejme aj pri chove mäsového dobytka. Určite máme záujem o takúto spoluprácu alebo rozšírenie tejto spolupráce aj do budúcna, tým, že vlastne je tu také diferencované množstvo, ale aj počet tých zákazníkov je širší. A je to dobré mať týchto zákazníkov možno v úvodzovkách pod jednou strechou, kde vieme nejaké komplexné aj riešenia počnúť s tými osivami, chémiou a nejakým strojovým parkom im navrhnúť nejaké ďalšie nové moderné postupy. Či sa nám to prírodcom páči alebo nie, bez novej techniky, bez sofistikovanej nejakej výroby do poľnohospodárskej výroby, do rastlinnej výroby, to nepôjde. Čiže keď chceme napredovať bez spoločnosti ako Organix, Hriadeľ, ale aj ostatných predajcov techniky, bohužiaľ to nebude možné. Čiže musíme všetci nejako ťahať za spoločný povraz, aby na konci dňa sme z toho všetci nejako profitovali a do budúcna, aby to poľnohospodárstvo nejako napredovalo dopredu. Každý jeden ročník takto podujatia sa uskutočňuje u vás na farme, tak čo to pre vás znamená? Pre mňa to znamená to, že vlastne vieme si ako spoločnosti pomôcť s technickým vybavením, s myšlienkou, s poradenstvom ako takým, ako dnes, keď tu vidíte, dnes sme odkopali horizont, kde sme sa veľa dozvedeli o štruktúre pôdy a tým aj možnosťami jej využitia, kde zase spoločnosť Organix vieme nastaviť, akú výživu podporíme, vieme s spoločnosťou Horš nastaviť, akú technológiu by sme využili aby sme tej pôde neublížili, aby tá pôda nám dala to, čo my od nej chceme. O občerstvenie sa postaral slovenský pivovar Urpiner.